Osobitá pamiatka sa našla v stredofrancúzskom departmente Indre. V Plain Kou stojí od roku 1291 románska kaplnka a vpravo od oltára objavili fresku starú takmer 700 rokov, ktorá zobrazuje Evu po hriechu. Očakávali by sme, že stojí tak, ako to poznáme z Biblie, pri strome. Omyl. Vedľa Evy sa vypína vysoká huba s červeným polugulovitým klobúkom posiata bielými škvrnami. Okraj klobúka z oboch strán podopierajú akési vetvy, ktoré vychádzajú z hlavného hlúbika. Podobne o niečo nižšie vyrastajú z toho istého hlúbika nožičky dvoch húb s klobúčikmi. Hlavný hľúbik prechádza v spodnej časti do hľuzy, ktorá je z polovice ukrytá v zemi. Z tej istej hľuzy vyrastajú ďalšie dve huby s klobúčikmi, podobne s farbenými, ako majú huby nad nimi. Od hľuzy sa okolo klubika vyniehat až k spodnému okraju červeného klobúka a s hlavou prestrčenou medzi podpery ponúka Eve tradičné jablko. Eva má vlasy rozpustené po ramenách, na hrudi jej maliar naznačil sedem párov rebier, pokrývka panvy vyzerá skôr ako klobúk ušiaka než figový list a okolo nôh má omotanú nejakú zásteru. Z Evinho postoja vyžaruje jej telesné utrpenie, nasvedčujú tomu ruky zložené na bruchu a zovreté nohy, tento záhadný obraz na omietke sa snažil vysvetliť francúzsky mykolog Boudier. Podľa neho si neznámy maliar nevedel predstaviť strom, ktorý by niesol dobré aj zlé ovocie. Dal mu preto podobu huby, pravdepodobne mu chotrávky červenej. Vtedy, pred 700 rokmi, boli známe len dva druhy húb, dobré a zlé. Očiel teda asi pochádza fantastická maliarová predstava Huby uprostred raja.